zjazdovku. Chvíľku sme už po opici. Akurát šlapem v tej najsromšej časti. A už len čaká ma štvrťka celého svahu. A potom ideme lyžovať. Nádhera. Pár metrov a som tam, ale začína pršať a mne ešte treba ísť dole a domov, tak som tu zahmlené, alebo prší a idem dole. Som zišiel z Malina. Na spodnú časť bola to katastrofa. Vrchná časť super, užil som si ju. Dal som vám záznam, akou rýchlosťou išiel som. Nenatáčal som, lebo to by sa mi zle. A pekne bolo. Idem domov.